Dobre, takže už sme si čítali, že malá Flo, šťastná vo svojom Flo, tak ideme všetkým povedať, že o čom je ten príbeh. Ja budem listovať v knižke a vy mi zatiaľ hovorte, že čo o Floriane vieme. Lada práva, ktorá mala brata, ktorý sa volá Felix. Čo ešte? Takže to je Floriana. A Lada kreslila a jej hlava, srdce a ruky boli perfektne zohraté. Presne tak. Takže toto kde bývali? Ako sa to volalo? Karete. A cítili sa v tej karete bezpečne? Bola s Udom a on robil pilota. A stával hojdačku. Áno. Dobre, takže tu som... A nevedela sa rozhodnúť, do ktorej školy pôjde a pomohli jej 4 kľúče a ešte aj ten oslík. Výborne, takže ideme pomalinky, aby sme to tempičko také nenahnali. Takže tu je ako kreslí a ukážte mi, že ako jej hlava, srdce a ruky sú perfektne zohraté. Takže ešte raz ukáž, moje hlava, ruky, srdce a ruky sú perfektne zohraté. Takže ešte raz, aby sme to, Jonáš, ukáž, hlava, srdce a ruky sú perfektne zohraté. Paráda, super. Takže tu rada malovala. To bola jej robota, kedy sa sústredila na ňu. Parádne, takže s Údom vyrobili tú hojdačku. A kto na tú hojdačku mohol, to je Údo. Hocikto. A prečo na tú hojdačku si sa dali? Lebo čo? Aby si mohol oddychnúť. Presne tak. Aby si mohol oddychnúť. Takže si môžeme oddychnúť a každý má právo na ten oddych. O Údovi teda vieme, že Udo mal svoju robotu veľmi rád, ale bol čas, kedy si fakt potreboval z tej roboty oddychnúť. Takže prichádzal domov, sadol si na hojdačku a tu sa rozprával s ľuďmi, ktorí prišli a mohol si tam sadnúť naozaj hocikto. Takže nakoniec tam chodila aj Floriana sama a hovorila, že presne tak, že ten, kto sedí s tebou na tej hojdačke, je ten najdôležitejší človek v tvojom živote, že treba sa mu venovať. A Udo teda Udovi rozprávala o karete, o motýloch v záhrade a potom vlastne musela už ísť domov, aby sa rozlúčili. Takže Fridolín a hlas vychádzajúci z brucha. Kto bol Fridolín? Oslík. A o tom oslíkovi sme čo vedeli? Že ten osol? Že mal na hlave, že mal na chrbte takú paličku a paličku. Nesol si ju najskôr rozhojdať a potom ju chytiť. Jasné, čiže tam bolo to, že ako sa ten osol dostane k tej mrkve, čiže pokiaľ by stále kráčal, tak chytí tú mrkvu alebo nechytí? Nie. Takže ten osol sa musel zastaviť, rozhojdať a vtedy mu tá mrkva prišla sama. Čiže to bolo to riešenie. S tým, že potrebovala teda naozaj, že do ktorej školy má ísť, čiže 2 školy tam boli. No rodičia ju nechali, nech sa sama rozhodne. Presne tak, takže bolo to pre ňu veľmi náročné. A s tým, že teda dostala 4 kľúče. Aké kľúče to boli? Čas! Od Uda, čas. Presne tak, čiže Udo povedal, že keď bude... Dôvera, výborne. Oddych. Hlas vychádzajúci z brucha. A čas. Čas. Takže čas znamená, že musí chvíľočku počkať na to, kým to riešenie príde. Samozrejme, ten čas bol obmedzený, ale musela ešte utišiť papagája v hlave, ktorý ešte čo rozprával. A to bol ten pokoj, ukludniť sa. Potom bola dôvera, že dôverovať tomu procesu, ktorý prebieha, že je v pohode, že to je všetko v jej prospech a nakoniec veriť aj tomu pocitu v tom bruchu. Že to brucho má pravdu, že ten papagáj stále bude rečniť, keď ho zastaví, tak to brucho bude počuť. Takže to boli tie 4 kľúče. No a nakoniec sa rozhodla teda, kam pôjde. Rozhodla, prišlo to riešenie ráno pri raňajkách, takže to ani nečakala, takže naozaj prišlo toto riešenie veľmi rýchlo, čiže jasne napovie, aha, a na 5. nepotrebuje žiaden kľúč, to príde samo, keď dozrie čas. Prejde dosť času, truhlica sa sama otvorí, to je to riešenie. Takže čas, jasné, pozerám a to riešenie, ktoré bolo... Čiže naozaj to funguje. Už som vôbec nepremýšľala teraz odrazu nad slnko jasnejšie, že chce teda ísť do školy do Neuštátu, čiže vybrala si tú školu a bola celá šťastná. Hladí dokonca aj Fridolina po hladkej srsti a smeje sa, ako to všetko dopadlo. Takže ideme ďalej. A to je kto?